relatívne veľký diel. Vidia, nachádza tu Slovensko. Nachádza tu ľudí, ktorí sú tu 200 rokov, ktorí tu prišli, ktorí tu niekedy predkovia prišli pred 200 rokmi a žijú, udržiavajú tradície, jazyk. A chcem sa vám za to poďakovať. Chcem sa vám za to poďakovať, že taký malý kúsok Slovenska sa nachádza aj tu v Rumunsku. Chcem sa poďakovať, pravda, že aj rumunskému prezidentovi, vláde a parlamentu, že sa starajú, že je tu táto starostlivosť o menšiny a že vytvárajú priestor pre vzdelanie, pre udržiavanie tradícií, pre kultúru. Chcem vám povedať, že u nás doma pravda, že na vás nezabúdame. Vždy, kedykoľvek, keď prídete na Slovensko, počul som a opravte ma, ak sa mýlim, že bolo aj v Levoči boli na puti a tak ďalej. Vždy, keď prídete na Slovensko, ste tam doma. Ste tam doma. Takže ste vítaní. Ešte raz veľká vďaka. Ďakujem, že ste teraz prišli tu. Ďakujem, že sa staráte, či učitelia, či farári, či všetci, že sa staráte o udržiavanie našich tradícií, nášho jazyka a trošku to trvalo, kým sa mi tu podarilo prísť, bolo viacero pozvaní. Som rád, že sa to podarilo a verím, že toto nie je moja posledná návšteva a teším sa, aj vy, keď budete mať možnosť, príďte na Slovensko, veľmi radi vás uvidím. Ďakujem veľmi.